centre mesta sa zručil žeriav. Na sekundu som zaspal. Stratil som kontrolu. Kofeínové tabletky. Spíte aj po ich užití. Je tam niekto? Moja noha to bolí. Musím navrhnúť amputáciu. Je to moja noha. Neriskuj jej život, len aby si sa mi pomstil. Môže dôjsť k výbuchu. Padne to na nás! Dr. House. V pondelok o 21. na Wow.